a já jsem sám hrál na Spartě, vím, jako to je prostě každému se to, které přijde proti Spartě, hrá úplně jiný hokej jako proti jinému superovi, takže my jsme se k tomu vyhecovali, my jsme mali dost dlouhou poradu. Mali jsme ich rozobratých a to, čo sme si povedali, to sme aj plnili a jednoducho malo to účinok a ako hovorím, raz sa to muselo zastaviť a to, že sa zastavilo zrovna dneska je super a že to bolo na Sparte obzvlášť. Každé víťazstvo poteší samozrejme, zvlášť na Sparte, bol pekný zápas, veľa ľudí, veľmi dobrá atmosféra, takže veľa našich fanúškov bolo, za čo im veľmi pekne ďakujem, vytvorili super atmosféru aj spartiansky a náš kvalitný výkon bol podložený dobrou kulisou. Ja môžem povedať iba, že som tu zažil zatiaľ teda iba tie tri prehry, ale ja neviem, ako chalani neboli moc negatívni, takže samozrejme my sme strašne radi, že sme to čo najskôr zabrzdili a teraz už sa len od toho odpichnúť. My sme hrali neskutočne obetavo, veľmi dobre sme to čistili pred bránou a podložený veľmi, veľmi kvalitným výkonom brankára a čo bolo ďalšie dobre, bolo, že sme hrali veľmi dobré oslabenia. Tak vyšlo mi to, no. Dva samostatné jazdy som vlastne mal a tam to bolo veľmi dobre vyriešené. Prvé vlastne Tronča super otočil hneď hru, my sme išli vlastne Rolas, mi to krásne, že som išiel sám na bránu a druhé tiež Rolas vyhadzoval trošku so šťastím, sa mi to proste odrazilo do jazdy a dal som tam ten gól. No tak chcel som strieľať do vinkla, nesadla mi strela. Dal som to do betónu, ešte som si to prikopol a vedel som, presne som dušil, kde je ten brankár, že mimo brány, tak som si v duchu povedal, že to strčím, skúsim vlastne streliť do zadku a vyšlo to a od zadku sa to odrazilo do brány. Ja osobne som to nevidel, ja som videl iba bitku, neviem či tam kusák. Naozaj toho hráča pichol alebo nepichol, ak pichol, tak proste sa tohto musíme vyvarovať, pretože to nás mohlo stať výsledok na druhú stranu. Klobúk dole, ak sme to odbránili a tam bola enormná obetavosť, výborný káca v bráne a čo k tomu povedať, dneska sme dohrali veľmi dobrý zápas. Tak ja tu ani nesom mesiac, ja som tu asi 10 dní, takže... Tak je to príjemné samozrejme, ale určite je to dané tým, že som dal tie dva góly, takže je to super a ja som tu od toho, aby som proste tie góly dával a tie body robil a ja som strašne rád, proste lajna si nejak zadla, takže som za to rád. A teraz hráme doma, je tam ďalšia nejaká oslava hokeja, príde plný zimák, kometa, ďalší kvalitný super, takže ja dúfam, že to potvrdíme aj doma, že divákom spravíme konečne radosť.